Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Dušan Mikušovič a mojim dnešným hostom je bývalý predseda SMK a Mosta Hit, tiež bývalý podpredseda parlamentu, pán Bela Bugár. Vítam vás v redakcii Deníka N. Dobrý deň, Naposledy ste nás boli v Lani v apríli. v uh -huh. Vtedy ste mi vraveli, že vo vzduchu je také nejaké lanárenie, aby ste sa spojili a vrátili ty, ktorí ste boli pro, p, pri vstupe Slovenska do Európskej únie na to demokratizácii Slovenska po Mečiarvi. To si spomínate na to? No áno, samozrejme. No. Vtedy ste mi naznačili, že si nemyslíte úplne, že to je cesta a teraz idete kampaňovať za stranu, ktorú dovolí povede Mikuláš Dzurinda. Čiže asi sa ano, to zmenilo. no, zmenilo sa, však za ten rok veľa vecí sa zmenilo. Keď si zoberete nielen to, že Matovičová vláda bola nahradená Hegerovou vládou, ale, ale na Slovensku, čo sa stalo a, rast rastlo a rastie napätie. Dúfam, teda odorová vláda už komunikuje ináč a cítiť, ja si aspoň teda myslím, že cítiť, že to je niečo iné. A samozrejme sú politici, ktorí zneužívajú strach voličov, že čo bude potom. A samozrejme zasievajú i nenávisť, ak to môžem takto povedať. No a aj v roku teda 98 po Mečiarovi keď ekonomicky sme boli na tom veľmi zle, aj teraz dá sa povedať, ale vtedy aspoň ľudia verili, poviem to tak, že možnože v politikoch, alebo minimálne verili štátne inštitúcie. Teraz neveria. Takže tí, ktorí vtedy riešili, dá sa povedať, tieto problémy, tak môžu riešiť aj teraz, ale ja do aktívnej politiky nestupujem, len pomáham. To rozumiem, však ja som povedal, že idete len kampaňovať. A tak. Rozumiem tomu, že už kandidovať nebudete. Na druhú stranu... Ak by niekto strávil posledných 15 rokov v zahraničí a teraz v lete sa vrátil na Slovensko, tak uvidí Františka Mikulška na kandidátke KDH, Mikulaša Mikuláša Zorindu ako predsedu strany, Ivana Šimka ako ministra a vás chodiť po predvoľobných mítingoch. Tak to by si mohol pomyslieť, že až tak veľa sa nezmenilo. No, čo sa týka tej situácie, nezmenilo sa. Možno, že o niečo je to horšie. Nehovoriac o tom, že viete, ja si myslím, že najväčší problém, že od tej doby, od 98. roku, už uplynulo veľmi dlhé obdobie. Dá sa povedať, že vyrásla jedna generácia, ktorá si to nepamätá. A to je problém aj v budúcich voľbách, to teda bude problém. To rozumiem, len asi by človek čakal, že to vyrastuje iné generácie politikov, veď oni aj vyrastli a oni to sú. Však sme tak aj dopadli. Na, dru na druhú stranu, o čom vypoveda to, že politici mm. z 90. rokov vlastne sa ešte idú zúčastniť voľieb v roku 2023 v rôznej forme teda. Samozrejme, môžeme povedať, že chcú ponúknúť tú skúsenosť, ktorú v 98. roku, keď dávali dohromady Slovenskú republiku aj teda ekonomicky, aj čo sa týka zahraničnej politiky, tak toto chcú aj teraz urobiť. Slovensko, ja si myslím, že nie je na najlepšej ceste, hlavne ak počúvame niektorých nadávať na EÚ, nadávať na NATO, zvelebovať Rusov. Je to nebezpečné. A títo politici vedia, čo to je, ako sme dostali vtedy Slovenskú republiku, dá sa povedať, na tú správnu cestu. Niekto by vám na to asi rovno povedal, že tí politici, ktorí nadávajú na NATO, tak boli by aj vaši bývalí koaliční partnery. V poriadku, ale keď sme tam boli my, tak to nerobili. Dokonca vtedy bývalý koaličný partner povedal, že Slovensko musí patriť do jadra Európy. Vidíte, aký sme mali vplyv? No, neviem, či to bolo úplne tým, že <laughs> či to nebolo trochu tým, že no. vtedy im prišlo, že tá politika bude oslovať voličov, a dnes im príde, že, že politika oslovuje uh, iných voličov. Nemyslím si. Viete, prečo si nemyslím? Pamätáte sa pred voľbami v 2016, ako zneužíval, povedzme, smer, aby som nehovoril len pico, smer napríklad uh, migrantov. No jasné. A potom, keď sme boli vo vláde, tak sme to riešili, či na frontech sme posielali to, čo bolo potrebné, prispievali sme aj, aj finančne a tak ďalej. To znamená, že tá retorika sa zmenila. Alebo po tej vražde e, Kuciaka použil Šoroša a ja som povedal, že keď ešte raz to urobí, raz to tak ja už nikdy s ním nejdem na tlačovku. On bol ochotný počúvať koaličných partnerov, len či teraz bude mať takých. No, to uvidíme, ale na druhú stranu, mm. asi ste ho nekultivovali úplne, že do budúcná, lebo samozrejme. dneska, dneska šorož šo je ako keby jeho hlavná mm -hmm. téma uh, na pomaly každej tlačovke. Ale ešte sa dostaneme k tomu Robertovi Ficovi. Mňa skôr ešte u vás osobne, že ako vy to beriete to, že vlastne idete do tej predvoľobnej kampane ako podporovateľ uh, spojenia Modrých a Mosta Chce sa vám straviť leto na mitingoch, alebo to beriete tak, že iná možnosť nie je a, a, musíte sa tomu venovať. Ja si myslím, že musím im pomáhať. Viete, ja si pamätám, už som spomenul asi dvakrát 98. rok. Prvýkrát vtedy sme sa dostali do vlády. Určite si pamätáte, že bohužiaľ niektorí nadávali, že ako môže byť Maďar ministrom, povedzme, ja neviem, životného prostredia. Bude dávať len Maďarom, hovorili niektorí predstavitelia z MOSu. Alebo ja keď som sa stal pod predsedom Národnej rady, tak normálne prišla vyhráčka, že cestou domov ma zabijú. Tak samozrejme, to sú len také vyhráčky. Ale... O 4 roky neskôr už sa debatovali nie o tom, či Maďar môže byť členom vlády, ale či Maďar môže byť predsedom Národnej rady. A potom, keď sme založili v roku 2009 Most hit, tak zrazu sa dala zniežiť, dá sa povedať, alebo sa dalo znižiť to napätie medzi Slovákmi a Maďarmi, alebo keď chcete medzi väčšinovým národom a menšinami, tak, že nakoniec aj s tými sme vedeli vládnuť, keby mi niekto povedal v roku 2015, že budeme vládnuť napríklad zo SNS, kde Slota útočila na skúse, síce predseda už bol iný, a, a so Smerom, ktorý tiež čo sa týka menšinových tém, samozrejme bol proti, a dosiahneme aj také, také, zákony, ktoré sme doteraz e, nemohli, alebo dovtedy nemohli. To znamená, že aj tá doba sa zmenila, aj politici sa zmenili k lepšiemu. No teraz už som si nie istý, že k lepšiemu. Rozumiem, a máte pocit, že teda tá vaša účasť na predvoľadnej kampani môže nejakým spôsobom ako keby znovu prispieť k na napätia, že to je vaša ja si myslím, motivácinu? Že áno. No, tak uvidíme, či sa to podarí. Spomenuli ste vlastne to, spomenuli ste to, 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 čo na čo sa predsa len chcem spýtať. A máme dnes vlastne sme v zaujímavej situácii. premiérom Slovenskej republiky sa stal občan, ktorý má maďarskú anu. národnosť. A je pravda, že až s výnimkou na nejakých fašistických poslancov, ktorí k tomu majú nejaký typ reči, Šusá. to vlastne nikto nerieši. Že vlastne nikto sa už nad tým nejakým spôsobom Nevzrušuje. Na druhú stranu, vy ste to spomenuli, keď ste v roku 2002 sa pod predsedom parlamentu, tak vy ste boli druhá najsilnejšia kolečná strana. Ano. Podľa toho, akého nejakého úzusu, ktorý máme, tak druhá, kolečná, najsilnejšia, druhá najsilnejšia kolečná strana získala miesto predsedu parlamentu, ano. ale vtedy to bolo nepredstaviteľné, aby ste to boli vy. Nie. Mož, možno to nebolo tak... Nie, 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 nie. Práve, že sa o tom debatovalo. Ale KDH silou mocou chcelo získať tento post, a poviem to veľmi otvorene, samozrejme sme urobili v úvodzovkách výhodný obchod, to znamená, že pomôžu nám postaviť na nohy tú univerzitu, komárňanskú, maďarskú mm. univerzitu a za to sme, dá sa povedať, tento posponukli. A fungovalo to. A tá okay. univerzita ešte je stále, aby som už dávno tam nebol. Na čo? Uh, rozumiem, čiže nebolo to ani vtedy také nepredstaviteľné, hej? Dalo by sa, dalo by sa. Na druhú stranu, ten, to, že vlastne pri, tom pre, pri premiérovi Odorovi Maďarskú národnosť už naozaj vlastne že neriešime, mm. tak ako to vy vnímate? Veľmi pozitívne. Okrem a takýchto egrešov, to nemá ani význam spomínať, ale, ale ostatní pomalečky si zvykli. Preto hovorím, že tá doba sa zmenila. Len ja sa bojím toho, že po ďalších voľbách môže to byť horšie. Uh, je to tak, nie je to, to tak, že je to len o tom, že je to vlastne že úradnícky premiér, ktorý je tu len dočasný, že viete si predstaviť, že by to naozaj mohol byť aj regulárny politik, ktorý by prešiel. Ja volbami, si to predstaviť viem, samozrejme. Predstaviť v rámci slovenskej spoločnosti. Ja rozumiem, že to je predstaviteľné pre vás, ale že či jednoducho sme toto prekonali. To, to ma zaujíma. Tak určite by šomrali podaktorí, ale potom, keby boli nejaké výsledky, tak by ich zaujímalo to, čo pre nich robí, povedzme, tá daná vláda aj s tým, povedzme, maďarským, teda premiérom maďarskej národnosti a ne, nezauberali by sa s tým, že či je Maďar, alebo Slovák, alebo hociaký. Ja som išiel uh, teraz uh, autom do práce dnes a videl som váš billboard, teda billboard Mosta kde ste boli aj vy a pán, uh, pán Šojmoš. Šojmoš. A napadlo mi, že či sa môžem tešiť aj na billboard, kde budete vy a Mikuláš Zorinda s takým nejakým textom, že Bugár volí Zorindu? Zur mm, Bugár volí svoj keď už teda. Ale môže byť... bude líder tej, kandidátskej. To je v poriadku a dokonca ideme robiť aj také akcie, že ideme do nejakých miest aj spolu dvaja. S Mikulášom Áno, som. Aký je váš osobný vzťah? Ja si myslím, že normálny, však keď sme hovorili vtedy pred, pod to by som chcel, rokom... teda veľa. Viete čo, pred rokom, keď sme hovorili o tom, že niektorí z a však aj on bol za mnou vtedy. Uh -huh. Aj sme sedeli a, a rozmýšľali, že ako ďalej. Ja som povedal do aktívnej politiky, nie, ale pomáť, áno. No tak nakoniec, áno. Ale že nazvali by ste ho priateľom, alebo tak? Ja si myslím, že by som ho nazval politikom, s ktorým sa oplatí, uh, poviem to tak, skamarátiť. OK. Ja som si pozeral teda, že napríklad situáciu aká bola v druhej Zurindovej vláde a tam nastalo, akože, v trenie, keď v roku 2004 zostala Zurindová vláda menšinovou po odchode poslancov okolo Ivana Šimka, súčasného mm -hmm. ministra, málo kto si to asi pamätá, tak si vtedyšný premiér trochu kopol do SMK. On... A my sme potom do ňoho. Áno, je to tak, že to bolo v súvislosti s krajinským zákonom a vy ste o ňom povedali, charaktery ľudí, ale aj politikov sa ukážu vtedy, ak je na nich vyvíjaný veľký tlak. Keď sa pod takýmto tlakom premiér k metódam, ako je nacionalizmus, to svedčí o tom, že nikdy v duši skutočným ozajstným demokratom nebol. Pomerne drsné, nie? Áno, a preto hovorím, že aj doba, aj politici sa zmenili, aj on sa zmenil. A viete, v akej súvislosti som to povedal? To bolo s tým, že on vás kritizoval, on, ho on hovoril, že vytvárate napätie v koalícii kvôli krajinskému zákonu. Nie, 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 tak vám to poviem. Ja to som po... plánu, ktorý som našiel. To je v poriadku, ja mm. som to napísal tej knihe, žijem v takej krajine. A... My sme boli jediná politická strana maďarskej národnosti mimo Maďarska, ktorí na tom stretnutí Maďari v Maďarsku hovorili o tom, že ak teda budú dávať peniaze za to, že deti chodia, teda Maďari, maďarská vláda, že deti chodia do škôl s jazykov jazykom maďarským, tak sme sa dohodli, Zurindom bol tam aj nebohý pán Kukan, že ak sa to podarí presadiť, že nedostanú to rodičia do ruky, ale dostanú to povedzme či rodičovské zruženia pri škole alebo, alebo nejaké iné zruženie, tak nebudú proti tomu vystupovať. A my sme boli jediní, ktorí sme to presadzovali, trvalo to pár hodín, nakoniec sme, to, sme si to presadili, chytil som telefón, zavolal som pánovi Zurindovi, povedal, že výborne a na druhý deň povedať, že vytvárame napätie, no tak viete, no, tak ja tiež viem byť drsný. No, ale preto hovorím, že tá doba sa zmenila. Dokonca pán Zunida na prvej tlačovke s pánom Šojmošom povedal, že aj menší nám treba dať to, čo, čo si zaslúžia, alebo čo, čo potrebujú, sa mi zda takto povedal. Hej, no, veď, uh, tak asi keď teraz spolupracujete, tak asi tieto rany sú zahladené. E, uh, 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 nemôžete žiť stále uh, v minulosti. Uh, musíte zabudnúť, ak, potom by sme nemohli s niektorými vôbec si sadnúť ani k stolu bývalými koaličnými partnermi, povedzme, z Zurindovej vlády. A nemám na mysli pána Zurindu. A to nemá význam. Však si zoberte, 12, keď už 12 rokov som bol a ja aj kolegovia v Oste označovaní za zrcu. Napriek tomu roka pol rokovali, vytvorili tú alianciu, len SMK to nepochopil. No padlo to, ako, dopadlo, ako to dopadlo. Ale. Aj sa na to spýtam. Ešte ma zaujíma jedna vec, ktorá súvisí vlastne že s tou volebnou stranou Modrý Most Heat. No, lebo vy ste roky kritizovali Olano ako taký príklad vlastne strany kontrolované jediným človekom. Mm -hmm. Myslím, že ste aj použili asi slovo firma akože na Olano. Môže nám. byť. A... Boli ste vo vláde, kde ste podporili zmenu zákona, ktorá stanovila minimálny počet členov a podobne. No a Nepomohlo. Idete? Prosím? Nepomohlo. A, no, napriek tomu, dnes idete kandidovať za stranu, ktorá zmenila názov tak, aby pôsobila ako koalícia dva stran. Čo bola vec, ktorú priniesol do slovenskej politiky svojím spôsobom Igor Matovič? V roku 2016, nie, keď je miesto. Myslím si, že áno. To nie, viete, nie, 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 že, nie, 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 že keď vy ste si zobrali na kandidátku politikou OKS, tak ste nemenili svoj názov. Most hit. Uh, To isté, keď, sa, ke, ke, keď to sa... Nie, dobre, tak sa vráťme k SDK. Ano. SDK bola volebná strana piatich strán. Uh, bolo to tak, ale ano. zase pri veľmi špecifickej situácii, keď Vladimír Mečiar zmenil uh, volebný zákon tak, že vlastne by potrebovala 25% uh, v, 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 v koalícia. Dobre, ale čiže, teraz by že potrebovali 7%, ke... tak preto sme vytvorili volebnú stranu. Čiže... V roku 2000 bola vytvorená volebná strana, ktorú potom SMK rozkoplo a vytvorili ďalšiu volebnú stranu a tá sa zúčastnila bez toho, či, či sa pozerali na Matoviča alebo, alebo nie, to viete, to to nerobíme len my. Čiže, volebná strana je v poriadku. OK, aj tá inšpirácia, akože dať všetky názvy tých strán, ktorí sú zúčastnených, akože do, do jedného názvu, tak je to tiež OK. My sme aj rozmýšľali, viete... A... Veľmi veľa ľudí ešte dobre spomína na Most Chýt. Ako dostať to slovo most povedzme, do tej koalície. Ak by to bola len povedzme, volebná strana modrý, ťažko by uverili, že, že, že sme tam. Môžete to hovoriť, ľudia zabudnú. Takto, keď budú hľadať, aha, tu je most. Toto, preto je to dôležité. To je, dá sa povedať, taký efekt, že keď to vidí ten človek, tak nebude hľadať iné. Ja to rozumiem, ale toto naozaj, že nás naučil trochu Igor Matovič. No? On najprv mal A... Olano potom mal Olano Kresťanská únia, zmena z dola. Teraz je to tak, že už si to ani nepamätám, čo všetko v tej A... názve strany má. Čiže Igor Matovič, či nás trochu neinšpiroval všetko. Matovič? No. Nepamätáte sa, čo som hovoril, že s Matovičom nikdy? Ja si to pamätám veľmi no. dobre. Matovič ma nemôže naučiť nič nie to, že s ním sa nedá. Preto hovorím, že budúca vláda po 30. septembri nemôže byť zložená tak, že bude tam aj Olano. Lebo to rozbije. Ale to je môj názor. V pohode. A však od toho ste tu, to, aby, ste, aby ste hovorili mhm. svoje názory. Čo bude znamenať, čo môže znamenať pre ľudí z maďarskej komunity a ľudí z Južného Slovenska, že v, roku, v týchto voľbách v roku 2023 pôjdu do volieb tri strany, ktoré sa hlásia k maďarskej menšine? Čiastočne alebo v menšine, či väčšej, miere? samozrejme je to, je to veľký problém, lebo ja tvrdím, že ak teraz sa nedostanú, nedostane aspoň teda niektorá maďarská strana do parlamentu, tak už nikdy. Vidíte, že skoro každá slovenská politická strana má úvodzovkách toho svojho Maďara, alebo minimálne e, sa snaží vytvoriť vo vnútri nejakú platformu Maďarsku a tak ďalej. To znamená, že aj slovenské politické strany zistili, že aj medzi maďarskými voličmi sa oplatí voliť. Zatiaľ nemajú ešte taký dobrý, viditeľný a pochopiteľný program pre menšiny. Ale to je otázka času. Uh -huh. Práve preto je dôležité, že my, ktorí sme v rámci Mostu spolupracovali s rôznymi, aj s teda predstaviteľmi väčšinového národa, ale aj s inými menšinami, tak sme sa, dá sa povedať, spojili zo slovenskou stranou, tak je väčšia šanca sa dostať do parlamentu. No, zatiaľ tie preferencie vás neodrádzajú? Nie. Pozrite sa, 4 dní po tom, čo uh, naši vystúpili, uh, teda tá platforma vystúpila z aliancie, tak uh, pri prvom meraní, myslím, 1,5%. No, no a, a predpokladám, že Pán Zurinde aspoň mi hovorí, že už od 1. júla na plno idú z kampaňu, už aj teraz chodia, takže predpokladám, že 5% vieme dosiahnuť. Nebude to jednoduché, samozrejme. Ja sa pýtam na tú... Na ten efekt toho, keby sa vlastne žiadna z tých troch strán nedostala do parlamentu, lebo naozaj, že po tom roku 2020 to nebolo to klasické zastúpenie, ktoré mm -hmm. sme to vždy mali, to znamená, že nejaká strana, ktorá mala men ako minimálne most hit, mal silný menšinový pilier, alebo jednoducho možno väčšinový v tej strane bol ten menšinový mm -hmm. pilier, uh, tak, uh, tak teraz vlastne že žiadna taká strana nie je. A popri tom na juhu Slovenska roky klesá záujem o slovenskú politiku, čo asi vidno na účasti v parlamentných mm -hmm. voľbách. Ja som si to modelovo vypísal. V roku 2002 bola účasť na voľbách v okrese Komárno takmer rovnaká ako bol priemer Slovenska. Mm -hmm. V roku 2012 bola o 7 percentuálnych bodov nižšia ako priemer. 2016 o 10 percentuálnych bodov. 2020 o 13 percentuálnych bodov. To vlastne o niečom svedčí, že tí ľudia ako keby možno neobracajú už aj svoj pohľad v Bratislave mm -hmm. k tomu, že ich záujmy sú zastupované tu. Neobávate sa, že to môže byť ešte horšie? Môže byť, viete čo, tam je viac faktorov. Jeden z tých faktorov, s čím treba počítať, že súčasní mladí voliči už nevolia podľa toho, kto aké národnosti, alebo ktorá strana, akým spôsobom teda, zastupuje tú národnosť. Preto napríklad aj PS-lovy, ale aj nielen oni, aj Saskolovi medzi, medzi maďarskými voličmi. A hlavne mladými. To je jedna vec. Druhá vec, samozrejme... Treba vidieť aj to, že každá hádka odrádza uh, voličov. Zoberte si, keď vznikla aliancia pred rokom aj niečo tak hneď merali 6%. Od tej doby stále len klesá, klesá a niekedy aj po 3%. Lebo stále boli hádky. Dohodli sa, že budú tri platformy a platforma SMK všade, aj, aj v regiónoch, pretláčala len to svoje. Samozrejme vzniklo napätie, tak nie že 6%, ale ani, ani 4% už nie sú. Takže to odrádza. Samozrejme, ja počúvam, však aj dnes som bol v niektorých dedinách a počúvam, že však nebudeme voliť Maďarov. Moži, ale... No, len ten problém je, že nevolia vôbec. Alebo teda, že klesa, klesa volebná účasť ako taká, že ono nám to ukazuje, že ľudia na južnom Slovensku, že ni, nie že nie, idú voliť kandidátov PS, niektorí samozrejme, že hej, ale no, či... akože oproti priemeru naozaj, že nechodia voliť. A tá obava je, že či v prípade, že to môže súvisieť s tým, že majú pocit, že nebudú reprezentovaní v Národnej rade Slovenskej republiky, že či vlastne sa nebude strácať ako keby lojalita k republike ako takej. To si nemyslím. To si nemyslím. Samozrejme to treba vedieť, že medzi mladými je veľmi veľa takých, ktorí nemajú ani historické nejaké podklady, skúsenosti, ani nie skúsenosti, ale uh, znalosti a, a potom uh, okamžite útočia so všetkým povedzme na Slovensko. Sú aj takí a počúvajú samozrejme zo zahraničia. Uh, veľmi veľa Maďarov sa pozerá napríklad na budapeštianské médiá televízia a tak ďalej a to vám nemusím vysvetľovať, kto, do, do ich má v ruke. Veď ja, jasné, no. A, prečo som tak Zánovi to trvalo na tom, aby bol na kandidátke Jordi Čo bol teda dôsledok toho, prečo bola aliancia rozbitá? Keď chcem byť veľmi osobný, tak poviem preto, lebo a pôvodná dohoda bola o tom, že napríklad platforma Mostu bude stavať na europarlamentnej um, europarlamentné voľby jednotku. A berejný silou mocov chce byť jednotkou. Nemusí to byť pravda, môže to byť, lebo tie informácie samozrejme sú. Druhá vec, dobre vedeli od začiatku, že Dímeši má takú politiku, ktorú naši odmietajú politiku nenávisti. To je jedno, že či zautočíte na, teda v jeho prípade na migrantov, či na káčera, či na hociko iného Hegera a tak ďalej. On len útočí. On zneužíva maďarské témy, však otvoril Benešové dekrety, výsledok poznáte. otvoril napríklad dvojité štátne občianstvo, čo jeho šie fakticky zabranil tomu, aby sme prijali takú normu. a nic z toho nie je. To znamená, že naši povedali, že človeka, ktorý, ktorý rozosieva nenávisť, nechcú mať na kandidátke. A musím povedať, že dohoda bola taká, že o štyroch veciach aj o kandidátke rozhoduje grémium z každej platformy po dvoch a musí šesť ľudí rovnako to odsúhlasiť. A oni to chceli obísť. Ja tomu rozumiem aj prečo s tým nesúhlasím, most. ale tie informácie, ktoré máme aj my a písali ich kolegovia, tak naznačujú, že dokonca Fides, čo vždy sme si tu hovorili, že SMK je pod vplyvom Fidesu, tak tlačil na to, aby SMK ako keby nepresadzovalo toho Dirťa Dimešieho, aby nerozbili tú alianciu. A to už mi príde ako keby, že, že tomu už ja, teda, ktorý nie som úplne odborník vlastne, že na, na povedzme, že tie menšinové strany, tak nerozumiem tomu, že prečo ešte aj proti názoru Budapešskej strany alebo teda Fidesu SMK chcelo práve Dirťa Dimešiho na svoju kandidátku. Veď akože ja rozumiem, že teraz bol veľa v telke, ale na druhú stranu on v tých parlamentných voľbách v roku 2020 až toľko tú kružkov nepozbieral. 2300 nepostalil. alebo koľko. viete čo, musíte vedieť, že časť Fidesu bolo proti a časť za. To znamená, že predseda maďarského parlamentu napríklad s ním je kamarát. A mohol by som pokračovať, že niektorí, chodili s ním aj polovať, alebo do Maďarska, však oni polovníci. Čiže nie. osobný lobbying funguje, hej? E, nemyslím si, že osobný lobbying, ale nejaké iné osobné vzťahy tam určite sú. A preto, viete, je pravda, že viackrát boli rokovať teda vedenie aliancie v Maďarsku. Aj to je pravda, že bolo povedané, že nerozbierajte to, čo horko ťažko si dali dokopy, ale Bereň povedal, že nie, že oni to chcú takto. Takže ja neobvinujem celé SMK, ja obvinujem z vedenia a samozrejme Bereňov. Oni sú za tým, len ľudia to zatiaľ nevidia. Mm -hmm. Čím môže spojenie Mostu Híd a Modrých konkurovať aliancii, tej forme, v aké pôjde do volieb na Južnom Slovensku, akými témami a čím chcete vlastne osloviť voličov? Tak pozrite sa, jednak, keby som ja mal nejakej relácii povedať, rozdiel medzi nami, tak je to veľmi jednoznačné. SMK, alebo keď chcete táto aliancia, na s SMK, čo dosiahli? Oni hovoria, že my sme Maďari, ale ani kľúčku do parlamentu nikdy nechytili. Nedosiahli to. My sme boli v parlamente a položili sme zákony. Položili sme samozrejme aj regionálny rozvoj. Dá sa to dokázať. Ja som to nechal spracovať a ja som do toho robil takú brožúru 80 strán, alebo koľko to má. Posledné piliere sa to volá. To sú tie vami kritizované vládnutie so Smerom a s Dankom, teda so SNS. Za tie 4 roky, čo všetko sa nám podarilo. To je neoškviepiteľný fakt. Rozumiem, ale s týmto poviete, že za voličmi poviete, že toto my sme dokázali, dokážeme to zase len, naša štartovacia pozícia momentálne je slabšia? Tak jednak máme skúsenosti, riešili sme už podobné veci, jednak e, dobre vieme, a to je rozdiel medzi nami, že hoci čo chceme dosiahnuť, musíme nájsť toho, dá sa povedať, väčšinového politika, väčšinovú politickú stranu, s ktorým sa to dá. Nikdy Maďari na Slovensku nebudú mať takú silu a stále už len menšiu a menšiu, aby sami mohli pretlačiť nejaký zákon v parlamente. A problémy naše musíme riešiť tu a nie v Maďarsku. V tomto je rozdiel medzi nami a alianciou. Má Mikuláš Zurinda na to, aby doviedol to vaše volebné spojenie do parlamentu? Dúfam, že áno. Má lepšie predpoklady ako Eduard Heger? Určite. I nerad dávam tieto otázky, ktoré sú stále tak o tom nedajte. spájaní a podobne, ale že existuje podľa vás ešte nejaký typ scenáru, kedy by sa niečo stalo v strane demokracie, nebudem teraz predvídať, čo, čo by ešte mohol prispieť k tomu, že nakoniec by tie voľby boli, boli, že by ste dovolili vyšiť nejakým spôsobom spoločne. Pozrite sa, ja som tu už povedal viackrát, že ja byť Hegerovi, v sladom k tomu, že jednoznačne má zodpovednosť, svoju zodpovednosť za to, akom stave tu zanechali po 3,5 roku uh, Slovenskú republiku. Tak ok, začnem rokovať a poviem, že dobre, ak sa spojíme, ja odchádzam. To znamená, že ich ja odstúpim. To je, to je ako moja obeta. Ale to treba, na to treba mať, e, prepáčte, gúráž. Chcel som povedať niečo iné. Uh, ma, v dobre. Gúráž je pekné slovo. Uh, tá otázka sa tu ako keby ešte ponúka jedna, že... Či v prípade, že by to naozaj že preferenčne nevyzeralo dobre so spojením mm -hmm. Modrých Mostahid, napríklad na konci augusta, že by, bol, že by tá strana mala stále preferencie pod 3%, tak či podľa vás je možné alebo žiaduce, aby napríklad v prospech netreštenia prozápadných síl odstúpila z volie, podobne ako demokratická strana v roku 2002, ktorá podporila SDKU a podporila nejakú inú stranu, ktorá má šanco väčšie. Nemyslím si, že, že, že k tomu teda dojde, že bude taká situácia. Ale keby aj bola taká situácia, o tom nerozhodujem ja, ale o tom rozhodujú. Ja, ja vy... som by to len na váš osobný no, názor. No, ja si myslím, že k tomu to nedojde. Uh -huh. Ja dokonca si myslím, že ešte sa dá, ale to je tiež len môj osobný názor, že do 2. júla, keď musíte odrozdať kandidátky, ešte na základe tých, možno, že budú dva prieskumy ešte uverejnené, možno, že tri, dva určite, že, že niektorí po prípade menšie strany sa môžu rozhodnúť, že dobre, ideme na kandidátku iných strán, napríklad na našu kandidátku. <laughs> že, že by ste <laughs> tak sa dostali do popredia, áno. Uvedíme z tých najbližších no stran. No, lebo tá otázka tu je, lebo no zase ono nie je tu málo strán, aj ty, aj určite. povedzme, že prozápadných, povedzme, že ako tak štandardných, aj keď ja tam teraz zaredím sasku a vy prevratíte oči, ale dobre. <laughs> Presne takto. A na druhú stranu, že že nemá ako keby volič dostatok na výber, že keď chce niečo konzervatívnejšie, môže vyvoliť KDH, liberálnejšie PS, povedzme, že ich pravicové, a, tak tú sasku, že nie je tých strán vlastne, že na výber dostatok? Je, určite. Len problém je v tom, že tie strany, ktoré existujú, oslovujú len veľmi úzky no, výsek tých voličov. Ale zatiaľ väčší ako, ako vy. Zatiaľ, no však dobre, ale už koľko rokov sú tam. A modrý pomlčka, most hit, štartuje len teraz. Áno, ale nie sú to úplne politici, ktorých by sme nepoznali. Mikuláš Zorinda, Bela Bugára, aj, aj pán Šojmoš tiež nie je úplne že politický nováček. Určite, pozrite sa, keby sme neurobili tú chybu a ja stále hovorím, že to bola moja osobná chyba, že sme nevinútili predčasné voľby, alebo minimálne sme neodstúpili po vražde Kuciaka, tak situácia by bola iná. Ja dokonca tvrdím, že potom by sme mali veľmi dobré čísla o voľbách tedajších. To už je naozaj veľmi hypotetická situácia. A neviem, ako by to dopadlo. Čiste teoreticky z tejto trojice strán, čo som menoval tých, ktorí sú nad, 5%, PS, KDH, SAS, vy by ste si vybrali ktorú? <rý> je to veľmi ťažké. Veľmi ťažké. sa už poznám, samozrejme. KDH neviem, Samozrejme, Mikološku poznám, viem, s ním sme rokovali viem veľmi veľa krát, ja tvrdím, že je kamarát. A PS nepoznám. Viete, môj problém s ps je, je ten, že PS stále je na 10%, počíta sa aj s tým, že asi bude vo vláde a nevidím odborné nejaké, nejaké témy, nevidím, že by povedali, ako by riešili tie problémy, ktoré tu zanechala tá predsádzajúca vláda. Oni by vám na to asi niečo odpovedali, ja ich tu akože rozhodne si zastávať nebudem. Mňa ja len akože prekvapuje napríklad, že KDH, tak logicky, va, vaša prvá strana bola Maďarské kresťansko-demokratické hnutie. Poriadku, čiže... Len KDH je niečo iné už, viete. Preto hovorím, že Mikloško poznám a ja, ja dokonca mu aj fandím. Je to politik, síce už starší, ale no a čo v Európskom parlamente Habsburu má 80 alebo koľko rokov? Aha. A čo? tak uh, prezident Biden americký má, teraz myslím, že tiež 80 dní. čiže... Uh, áno, alebo Berlusconi, však ja som s ním bol ešte v uh, Európskej ľudovej strane na, na jednom rokovaní. Prekvapil vás váš bývalý podpredseda, ešte teda podpredseda Mostahid Abel Ravas, ktorý kandiduje práve za sa mm. Viete čo, ja si myslím, že trošku bola aj nahnevaný, vtedy, keď sme uh, dopadli v roku 2020 tak, ako sme dopadli, tak sme odstúpili ako vedenie a mojou úlohou bolo vymenovať troch ľudí, ktorí pripravia s ním a samozrejme nové vedenie. A ja som ho nenominoval a bol trošku nahnevaný, ale som hovoril, že prepáč, no ja som bol predseda strany, musel som odísť a ty si bol šéf kampane. Aj ty musíš odísť. Takže neviem, podľa mňa eh, on hľadal nejaké to svoje miesto a, a nakoniec už, už nechcel... Poviem to tak, ani s Mostom, e, s SMK určite nie, lebo poznám jeho názor. No, tak, tak sa tak rozhodol. OK, čiže veriete na vedomie, hej? Ako to hovoria Vsak... politici. Áno, čo s tým mám robiť? Aká vláda vznikne po voľbách? Ha! Ja si myslím, že to bude veľmi ťažká vláda. A predpokladám, pani prezidentka nemusí poveriť e, víťaza volieb. Pani prezidentka povedala, že samozrejme bude rokovať alebo viesť dialog s, s organizátorom volieb, ale že druhá podmienka, ktorá musí byť splnená, je nájsť väčšinu v parlamente. Viete, a akú väčšinu? Lebo nie je jedno, či v tej budúcej vláde bude napríklad republika. Ja si myslím, že. To znamená, že potom fakt musí vzniknúť len vláda, možnože širšej koalície, koaličná vláda. A nebude to jednoduché, lebo minimálne niektorí nemajú ešte skúsenosti a práve teraz som to uvedol, to bude, bude treba. OK, keď si spomenul tú republiku, tak ak niekto môže do, do vlády dostať hnutie republika, tak to bude váš bývalý koaličný partner. Šepe, Robert to Fico. som sa spomenul. Uh, Máte um, obavu o demokraciu, ak by sa Robert Fico znovu dostal k moci? Už ma dočubali za to, že nemám to hovoriť, ale ja stále si myslím, že... Fico je, dá sa povedať, človek, ktorý, ktorý vždy bude hovoriť to, s čím získa voličov. Ja hovorím, že populista, lebo väčšieho populistu ako, ako Matoviš treba vymyslieť. Ale, ale ja, ja si pamätám presne, pred rokom 2016, čo všetko hovoril a po roku 2016 našej vláde už som hovoril napríklad, musíme patriť do jadra Európskej únie. Ja si nemyslím, že Slovensku vyvedie či z Európskej únie, alebo z NATO. Samozrejme... Vlastne nie, ale ani Viktor nie. Orbán Maďarsko nevyvedol z Európskej únie ani z NATO. No, áno, ale balancuje. Mať týmy, áno, balancuje ale uh, samozrejme môže zmeniť náš pohľad na Ukrajinsko- Ruskú vojnu, čo tiež nie je dobré. A nehovoriac o tom, že on sa zmenil aj v tom, že vtedy keď po, po tej vražde bola možnosť, že odídeme, možno, že by vládol e, tichou podporou kotlebovcov, ale nebol by ochotný a schopný sa s nimi spojiť. Teraz bez problémov to urobiť, to znamená, že už nemá zábrany. No a tým pádom nie je to tak, že v skutočnosti máme mať obavu o demokraciu, keď hovoríte, že nemá zábrany. Lebo do, v niektorých rozhovoroch predtým ste hovorili, že to nebude až také hrozné, lebo on mm, akože, je stále pragmatický politik. To je v poriadku, ale nesmie tam mať republiku. A to je zase úloha tej prezidentku. Tak ak on, Robert Fico donesie v parlamentnú väčšinu, povedzme teraz, že smer republika SNS, alebo neviem, možno, že sa k tomu pripojí aj hlas, hlas tiež úplne nevylučuje, uh, účasť na, účasť na koalícii s republikou, úplne nevylučuje. Peter Pellegrini sa voči tomu ohradzuje že nevie si to predstaviť a podobne. S republikou podľa mňa neexistuje. Dobre, ale Nás čiže bude, čiže, čiže bude to záležiť od kolečných partnerov. Na stranu, určite, Ale, ktorá normálna strana, keď to poviem v úvodzovkách, bude chcieť ísť vládnuť so smerom? S Robertom Ficom, ktorý hovorí a jeho poslancami, ktorí hovoria, že urobia poriadok s médiami, zrejme chcú zasiahnuť uh, do, do, fungovania špeciálnej prokuratúry. Mimo vládky chcú označovať ako zahraničných agentov čo je tiež posun, lebo o tom sa niekoľkokrát hlasovalo v minulom volebnom období a vždy ešte hlasovali poslanci smeru proti, keď to boli návrhy Kotlobovej sns -a. a ja len rozmýšľam, že prečo by to ako keby to, čo teraz hovoria, nemali spraviť. No. Preto ja stále hovorím, že väčšina politických strán, ktorí majú šancu sa dostať do parlamentu, už len kvôli tomu nebudú chcieť e, ísť s Ficom, lebo okamžite budú pod palbou. Tak, ako sme boli my pod palbou, keď sme v roku 2016 išli so Smerom. No oni, oni majú obavy, a... že, že budú pod palbou, aj kebyže chcel ísť e, do vlády s hlasom. Viete čo, ale e, to zase musím povedať, že... Prepašte, trošku budem aj na vás zlý, teda ako na médiá. E, dobre tak potom budú predčasné voľby. Ani s hlasom, ani s Ficom. Rozumiete? Prečo ja. s hlasom nie? No, takto. Hlas sa nerovná smeru. Áno, sú tam ľudia, ktorí možno, že sa poučili z krizového vývoja, ak to môžem takto povedať, z toho obdobia, keď keď fakticky vyplávali niektoré veci, o ktorých sme napríklad ani my ako koaliční partneri nevedeli. Viete, že tak ja, ja, pracujem v médiu, ktoré z jednej strany teda dostáva, že sme na ten hlas príliš prísni a že tým zabránime akože vzniku mm -hmm. novej vládnej väčšiny. Z druhej nám poslanci Lono hovoria, že natierame hlas savom, či čistíme hlas savom a že snažíme sa ich legitimizovať. Potom to nie robíte Pozície. No, lebo my, Ak obie dve strany útočia, tak to robíte Pretože dobre. si myslím, že, že, je absolútne normálne pomenovať, že jednak tá strana má samozrejme že iné postoje ako smer napríklad o k vojne na Ukrajine alebo že hlasovala za prítomnosť vojakov na to po vypuknutí vojny a že v tom je badateľný rozdiel. Je badateľný rozdiel aj v retorike. Na druhú stranu je to tiež strana, ktorá tiež hovorí o tom, že so špeciálnou prokurátorou kto vie, čo sa stane. Je to strana, ktorá odmieta nejaké zúženie paragrafu 363. Je to strana, ktorá sa zviezla na takej tej vlne, ktorú sme to mali pri zmluve z mluvy z Prečo by sa malo o tom debatovať, povedzme v médiách, že treba okamžite zrušiť 363? Aj kedy si sa to využívalo, možno, že sa zneužíva, ne, možno, zneužívalo. možno, že nastala iná situácia. Možno, ne, viete čo, čo, generálny nie. prokurátor začal využívať. To hovoria ľudia z prokurátory, bývalá námestnička, mm. generálny prokurátor hovorí, že nikdy nebol paragraf 363 využívaný tak, ako ho využíva Maro napríklad už pri vznesení obvinenia. To zase hovoria. Áno, to, to, môže byť. To za záleží, povedzme, že, od, od že povahy nastala, nastala iná situácia. No dobre, ale viete, nastala iná situácia aj vtedy, keď sme napríklad uh, zrušili vojenskú prokuratúru, každý nás presvedčil, že to bude dobré. Ja si nemyslím, že to bolo dobré, ale okej. Okay. To znamená, že áno, politici niekedy robia aj chyby. Ale ja si nemyslím, že najväčšou chybou je, že okamžite, keď nebol zrušený paragraf 363, tak všetko je prepáčte, pokakané. To nie je pravda. Ja, ja, ja len pomenúvam ako keby tie veci, ktoré môžeme hlasu vyčítať. Ale podľa vás je ako keby hlas možnou cestou, takou realistickou cestou, ako by to Slovensko mohlo mať ako takto, alebo teda nie ako tak, pro západnú vládu? Ja si myslím, že s niekým treba tú vládu urobiť. A z tohto prípadu, alebo v tomto prípade, poviem to tak, hlas je reálnejším partnerom, a chceme teda zachovať tú prozápadnú politiku, ako povedzme smer. Čiže takto to budete radiť aj Mikulášovi Zorindovi? Viete čo, ja si myslím, že v tomto hlavne on žiadnu radu nebude potrebovať. On v tom má jasno. Sledujete kampaň SNS Andreja Danka, ktorého ste to v minulosti nazývali priateľom? Však dokonca som s nimi aj nestelefonoval, ale kampaň nesledujem. Uh -huh. uh -huh. Mal som ísť do jednej relácie. Ani... S ním. Nesledujem. Nesledujem kampanie ani iných strán. No, mne, takto, to, že mňa zaujíma, že či vás nejakým spôsobom nevyrušuje to, že Andrej Danko si na kandidátku beri, zobral pána Tarabu, ktorý kandidoval za LSNS, Pana Huliaka z Národnej koalícii, ktorý hovoril o vystúpení z EU a to. Pána Michalka, Romana Michalka určite asi poznáte, uh, povedzme, že politológ, ktorý predtým kont uh, kandidoval za, z, do, mm -hmm. za vlast, dokonca rokoval s komunistami. Čiže nevidíte nejaký posun v tom, že ako, a, kde je Andrej Dankov dnes? A, a kde Samozrej, samozrejme, že je posun. Čak vidíte, na začiatku som povedal, že aj doba sa zmenila, aj politici. Niektorí k lepšiemu a bohužiaľ niektorí len preto, aby získali, poviem to tak, hlasy, prevahu a tak ďalej tak sú schopní sa spojiť aj s tými, ktorých v minulosti odmietali. Áno, treba to vidieť. Bohužiaľ, to je realita. Ale tú realitu fakticky, poviem to tak, čiastočne zapričinili aj predstavitelia a Olano. Nie len Matovič. Mhm. Že v zmysle, že tolerovali jeho spôsoby? alebo. Nie, že tolerovali jeho spôsoby. Vytvorili tu, dá sa povedať, neistotu občanov. Preto sa dá loviť aj takýmto spôsobom, lebo, lebo ľudia, prepašte zavírať ústu, e, z toho absolútne zmetení. Ja som kedysi hovoril, že ani divá svinia sa v tom už nevyzná, e, kto čo e, chce urobiť. Na jednej strane niektorí od začiatku hovorili, že urobíme tu, tu bude poriadok a tak ďalej, a akože poriadok? Je väčší neporiadok, ako bol. Povedali sme, že vy nejdete kandidovať, hm. vy budete len kampaňovať tak. A, a pomáhať. Po 30. septembri, keby prišla nejaká ponuka z exekutívy a podobne. Už neexistuje. Viete, čo ja každému hovorím. Neviete si predstaviť. Ja som svoju cierku, keď bola malá, ani raz som neprebalil. Nebol som doma. Tuto moju nočku niekedy aj dvakrát za deň. Viete, čo to je? To je, to je, to je iný život. Uh -huh. Čiže už politika už nie. Nie, nie, nie. Hovorím pomôcť, áno, ale aby som ja do aktívnej politiky šiel tak myslím si, že po voľbách v roku 2020 ste mali ponuku byť konzultantom, neviem či pre pán, pána Borisa Kolára alebo pre niekoho z koalície. Pre niekoho, myslím, povedzme to tak. Nikdy ste to neprezradili. Nie, Čiže... a, a som to odmietol. Na čo? Čiže ani niečo podobné. Ani konzultant, ani poradca. Tak no. dúfam, že k tomu nedojde, aby ma nejak znásilňovali za to. Lebo poradca, viete, to je niečo iné. To sem tam idete, po prípade niečo poradíte, sem tam idete do roboty, ak, ak vás vôbec teda nejak zazmluvnia, ale, ale aby som pravdu povedal, nemám už takéto chuťky. Ja, poviem to tak, chcem žiť šťastný, dá sa povedať, taký dôchodcovský život s mlučkou. A dúfam, že príde aj ďalšia vnúčka alebo vnúk. No tak v tomto vám budem držať palce. Ďakujem, A aj, ďakujem, po ďakujem po že ste boli hostiam v redakcii Dení KN. Ďakujem za možnosť aj ja. Moje meno je Dušan Mikušovič. Teším sa do počutia na budúce.